Dolinková aktuálne požiadala o demisiu. Čo sa týka odvolávania Zuzany Dolinkovej a k tomu, čo ona povedala, že prečo tú demisiu podala kvôli konsolidačnému balíku opatrenia a že by nevedela dostatočne dobre riadiť toto ministerstvo, takto zavádzať a klamať, no akože na jednej strane to chápem, lebo keby ju odvolávala vláda, odvolávali by ju vlastní, tak tá pravda by vyšla navonok. Vyšli by informácie ohľadom Penty, ohľadom miznutia peňazí v jej rezorte pod jej vedením, takže ja toto rozhodnutie vlastne aj chápem, akurát, že treba to uviesť na pravú mieru. Nie pre konsolidačný balík podá demisiu, ale pre tú hanbu, ktorú by jej spôsobili jej vlastní za to, čo ona stvárala v tomto rezorte. Za to, za čo sa SNS-ka hádala s Hlasom. Jej kolega, minister školstva, by si mal brať rovnako tak príklad, ako to urobila ona a podať demisiu sám, kým po nej by sme vládali.